Čaute ľudia, vítam vás u môjho nového videa, zase z hororového Minecraftu. A teraz sme v druhej časti, alebo tretej, nemám šajnu. No a dneska by som rád išiel naťažiť nejaké veci do nejaké železo a také do kejvky, ktorú mám pod domom kúsok. Nehral som tento Minecraft dovtedy, odkedy som prestal natáčať, aby náhodou vám niečo neušlo, keby sa mi niečo stalo. No dobre, ja mám teraz docela dobré veci zoberiem si trošičku jedla, hej. 4 jablčka mi stačia, zoberiem si nejaké torčky. 43 torček to bude stačiť. Idem do tejto kejvky a je docela obrovská, ako keď sa na to tak pozerám, čiže 360 a yes. No neviem, dúfam, že táto kejvka že nebude taká, že strašne veľa cestiček v nej, lebo ja sa ľahko stratím. Tak to je jasná vec. Keď nájdem aspoň 3 želieska, akože mohol som si ho brať aj drevo. Ale tuto je uhlie, čiže idem vykopať. Dobre, je tu veľa uhlia aspoň. Veľmi veľa. A lápis. Dobre. Neviem, či ste to vedeli, že sa dá lapis ťažiť s kamenným krompačom, ale už to viete. Oh, železo! Železko. Dobre, idem na povrch pre drevo a vrátim sa sem. A ináč, ešte keď som sa vrátil domov, som našiel takú jednu vejnu z koprov. Takú menšiu, iba menšiu vejnu, však nič moc. Dobre, zoberiem si takto logy trošku. Tak, čestku si ešte spravím. Tak, na to sem, aby som mal double čestku. Dám si všetky nepotrebné veci. Uhlie nechcem. Železo idem vypiecť. To určite. Oh. Ja som niečo počul. Ops. Dobre, ja si počkám na 3 železa. Aspoň. Vykraftím si pickaxe, železný. Tak. Tak, železný pickaxe. Krása, krása. A ty čo tam furt stojíš, no? Idem dole. Najprv zabijem krávu. A sliepku. Dobre, čiže jump. Neumri hlavne, dobre. Ťažko sa mi vidí, kde je voda, lebo s nimi to Ježiši, ty kokso, ja som sa strašne zlakol. Neviem, na koľko hitov som ho zabil, ale... Dobre, mám už dosť jedla podľa mňa. Nechcem. A dobre, idem. Kamienky si zoberiem. A 5 si vykraftím, až keď budem potrebovať. Lebo zatiaľ ako takže nepotrebujem ešte. Dobre, ale nechcel by som teraz umrieť, keď som tu dole. To znamená, že budem musieť ísť veľmi, veľmi opatrne. Idem tadeto cez túto tenkú medzierku. Určite tam bude nejaká obrovská kejvka na konci toho. A nič tu není. Dobre, nechcem ani vedieť, čo to bolo. Ježiši, zase skeletoni. Počujem skeletonov po mne strieľať. Veľmi skvelé. Ja som zase prehľadol železo. Ja som nejaký slepý. A ďalšie železo som prehľadol. To čo je, akože fakt. Akože našiel som ho Našiel som ho potom, ale no, nemusel som ho prehliadnúť. Si chcem vypiesť jedlo, lebo ja kapem od hladu za chvíľku. Jeden steak. Tak, 2 steaky mi už budú stačiť. A ešte počujem nejakého bubaka a tam sú skeletoni. To vôbec není dobré, ale tak... Keď nájdem aspoň jediné jedno... Ja som dostal 2 hapka damageu. Keď som... A to bol tripstone. Ne. Diamonds! Diamanty! Yes! Ale jak sa tam dostanem? No, to je docela trošičku ťažká otázka, no. Tak. Ježiš, ak tam budem ťažiť ten diamant a nejaké monštrum a zozadu z chrbatu ma vyjumpscaruje, tak ja si normálne
spravím dieru do monitoru, tak sa zlaknem. Dobre, musím to tu celé osvetliť, všetko. Dobre, nikto to není, to tak nevypadá. Ty, aspoň 5. Jeden? Jeden diamant? O ne, dobre. O, 3. 3 diamanty, dobre, dobre, dobre. Není zle, 3. Ale mohlo by byť akože aj trošičku viac, ale nevadí mi to. Ja sa nesťažujem. Si idem sem dať trievko a... Dá sa so stringom vypalovať? Nedá. Ani s týmto. S krompačom. Ne, nedá. No tak nemám na výber už, no. Cooked chicken. Nebudem šprintovať, lebo sa mi bude uberať veľa hangru. A tuto boli 2 skeletóny a zrazu tu už nejsú. Neviem, prečo sa mi uberá toľko hangru. Toľko hangru, keď ani nešprintujem. Možno to je tým, že som na hard difficulty. Diamanty ďalšie! Jej! Diamanty! Oh, teraz to je viac ako jeden. Poď. Nejde tu to ešte. Oh, ja mám taký dobrý zmysel pre hľadanie diamantov. Redstone sa mi bude hodiť možno, keď budem chcieť spraviť niečo z redstone. Na čo iné asi. Mete ma tento texture pack, ale vyzerá to krát. Ne. Ja som sprostý. Ja som normálne tlsté prasco, ja som nenažranec, ja som Ricky, ja som mŕtvy. Ja si pravci, toto ne. Dobre, no tak bežím si pre veci, okamžite si pre tie veci bežím. Ešte si zoberiem jedlo. Tak, nazad jablčka, toto. Zdrhaj dole preto. Zdrhaj. Ne, prosím, ne, ešte, ja som mladý, ja som moc mladý, ne. Prosím. Doriti! Tupý zombík, dal som to bez jedného bez jediného damage som to dal až poďalto. Dobre, no. Hop. Vecičky moje. Milujem vás. Oh! Boha jeho Krista. Oh. Ježiši, mne vybehlo srdce. Normálne. Ty kokos. Fuj. Normálne som sa teraz skoro Ježiši, boha. Nikdy viac nejdem do kejvky, potom to tu načeším pár diamantíkov ešte a už v živote nikdy nejdem do odporných kejvok. No fuj. Nemám odvahu ísť ďalej, lebo toto tu mi príde také hnusný pocit, že už mám diamanty, už som raz umrel a keď som to vystrihol, som asi ďalších 6 krát zomrel, keď som si išiel pre veci. Železo. Nepotrebujem železo teraz. Nechcem zombíkov. Zase tu počujem 30 000 zombíkov. Au. Ne. Toto už neumrem, ja toto neumieram, toto ne. Umieram, ja umrem. Neumrem, lebo som najlepší na svete. Ty svinia. Skeletony sú tak OP mobovia, ale hlavne na hardware sú OP. Jedem... Ty... Ja nechápem, jak ich ten creeper nezabil. Toto čo je? Toto tu, tieto biele veci. No nebudem to riskovať, počkajte. To nemá hitboxy. No nebudem to riskovať, lebo už mám diamanty. A diamanty sú všetko teraz pre mňa. Nič ma nezastaví teraz. Toto skočím, ne? Skočím. Dobre. Toto je nejaká pavučia jaskyňa asi, lebo toto vyzerá ako pavučiny. Uhlie! Ježiši, to je najlepšie. Ježiš, tohto som sa dneska najviac potešil teraz. Jej, uhlie.
Ježiši, díky bohu, že... Dobre, teraz sa môžem skúsiť zničiť, keď... Ja to radšej obstávam, lebo... Neviem, čo sa stane s tým, keď to zničím. A nechcem to skúsiť na vlastnej koži. Fuj, to čo je? To je cave spider to bol? Ježiš, ešte, že som to... Keby sa ich spávnilo viacej, tak ja som mŕtvy. Nemám šajnu najmenšiu, kde vidím, ale... No, dúfam, že nevidím ďaleko od domu. Holina. Aj ne. Ja že už som hore na povrchu. A toto už je určite tráva toto. Áno. Dobre, idem na stromy. A idem sa pozerať pekne, že... Ale dúfam, že som nestratil môj domček nádherný. Musím si zväčšiť čanky trošku. Dajte toto skúsim, ale... Vážne nechcem umrieť po ceste, lebo teraz neviem, kde som. Ne, skeleton, už vážne nemám náladu na teba. No, poď sem. 4 hity a z 2 kritikali. To jak v HP máš? Jej, domček! Rád ťa vidím. Krásne spinkanie. A už odišiel tento tu citrón. Kráva. Ahoj. Odišiel citrónik. Tým si vykraftím miliardu slabov. A takto sa kraftia parely, že? Ježiš, ja som taký múdry, dobre. 1, 2, 3, 4, tak. Akorát 10. Tomu ver. Ja idem vykraftiť lanterny. Lanterny by sa mi určite hodili. Železo. Tak. Dobre, asi si vykraftím full iron armor teraz. Tak. Dobre. A teraz idem vykraftiť lanterny. Takto a takto. Tak, 4 lanterny, full iron. Oh yeah. Tak, dobre vyzerám. Tomu ver. A ten klobúk to trošičku kazí. Tak dal som si namiesto tohoto tú modrú čiapačku. Idem si dole a idem vykraftiť ešte 5 jednu. Tuto bude chest 5. Tuto bude crafting table. Tuto je barrel, áno. Tuto bude ešte takto posteľ, lebo odtiaľ to takto alebo takto. Tým pádom sem dám takto nočný stolík. Alebo ne, ja to dám takto, že ten nočný stolík. Takto na ten nočný stolík, hej. Alebo ne, rovno som tuto tu taký dinner table. Pre túto miestnosť, taký. Takto, to bude vyzerať pekne, tomu ver. A idem ešte vykraftiť kochlík. Ako sa robí kochlík? Z kleju. Mám klej? Nie, nemám. A spravím si item framey a tam si vykraftím diamantový... Fuj, to bol nechutný zvuk. Tam si vykraftím diamantový pickaxe. Fuj. To čo bolo? Kľud, ty blbý osol. Hnusný, to čo robíš za zvuk? Sorry. Viem, ale aj z malých padá? To som nevedel. Toto si zoberiem. To hneď skrašli domček. Tam je láva. O čo tomu ver? Láva? To sa hodí. Dobre, ja dneska ešte spravím enchant. Chill out, brácho. Chill out. A potrebujem viacej On sa na mňa nahneval zase. Ne, ježiš. Nedáva mi veľký damage, že? Nebudem to skúšať. Sorry, brácho. Nevieš ísť do vody, ty. Odkedy vieš do vody? On je docela pomaličky vo vode. Dobre. Viem, aká je jeho slabina teda. Nevie... Dobre, tam už nejdem do tej vody, nikdy v živote. Ježiš, to jak rýchlo sa stmieva. Ojojoj. To není dobre, že sa takto rýchlo stmieva. Akože brutálna tma. To čo je tu? Ja nič nevidím a musím... Ja keď nemám lanternu, tak som v podstate už... mŕtvy. Ježiš, ja som skoro skočil do tejto jaskyne. Fúja. Dobre, domov, sladučký domov. Nič som nedonesol, iba odtrhal som kravy a kone a oslíkov od kože.
Ne, iba oslíková. To ne. Dobre, mám kožu, mám sticky, mám glow ink sack. A teraz... Počkaj. Dá sa spraviť glowing item frame? Áno, dá sa, mi zdá. Takto a takto? Ja som dobrý. Toto tu si vystavím pekne. Tu sa mi to ľúbi. Áno, áno, dobre vyzerá. Perfektne. Ne, mne to vyzerá hnusne. Idem hore. Počkajte. Tak, asi to bude takto vyzerať lepšie teraz bez texture packu. Dobre, tuto si vystavím tento tu. Item frame. A idem si vykraftiť diamantový krompáčik. Tak. Krása, nádhera. A ešte, no, kopec železa. Dobre. Tak a... Boom! O bože môj, Krista boha! Fuj, to čo je toto? Čo má znamenať? Ježiši Mária. Pane na nebesiach, bože môj, toto čo bol? Hej. Ježiši, fuj. Ha? Toto čo zase bolo? Ja som videl iba také prstíky nechutné, no fuj. On lieta zase. On zmizol. Ja som si ho odfotiť a on zmizol. Dobre, mám... Ne, nemám ešte. Som sa zlakol tejto job application. Potrebujem si spraviť kýblik. A idem naťažiť lávu. Čo? Idem naťažiť obsidian. A s obsidianom si spravím enchantovací stôl. Bože môj. Nevieš sa oznámiť, že si... No, on je kľudný teraz. Tupelot. Ojoj. Ale pomaličky teraz. Joj, pomaličky si, pomaly si. Dobre, ale necháš. Tak, joj, ja, au. O, to je dedinka. Ježiš, ja som si povedal, môj dom s dedinkou. Taký nádherný. Kľud. O, zhorí. Ne, som sa skúsiť, či ho zapali láva. Som sa skúsiť. Lava. Achievement. A idem si pre vodičkou. Díkaš. Prvýkrát mám vodu za celý čas. To je skvelé. Asi si ho pustím takto. A ne, nechcem si to pustiť, lebo Nether portal by z tohto ešte mohol byť. Dobre, idem to ťažiť. Bude mi to trvať síce strašne dlho, ale tak, no, budíš. 1, 2, 3. Ak mi spali ten obsidian, tak je fakt... 4, yes! To čo bolo? Hej, kľud. Zase niečo straší. Boha, on tak vybehol z trávy, tento tu krpaté hovado. Ma tak vystrašil, bože môj. Tak, dobre. Ale že však ja už mám na enchant table, čo som sprostý. Ja si dám asi nejaké shadere, aby vyzeral hlavne môj dom pekne. Ja ho ešte budem zdokonalovať, ale ešte zatiaľ nemám na to dostatok materiálov. Potrebujem páčky, tlačítka a veľa fensiek a ešte nejaké dvereke, tak a ne sweetberriesky, ale glowberries. Inak pekný výhľad tu je. Tak, dal som si Complementary Unbound shadere. Fakt, ten problém, čo mám teraz s počítačom, že sa mi prehrieva moc. Vidíte? Preto takto seká. A kľudne vám aj poviem, koľko teraz má stupňov. Počkajte. Konkrétne má 94 stupňov. Má grafická karta má 94 stupňov a CPU moje má 99 stupňov. Čo není moc dobré, čo vôbec není dobré. Ale za chvíľku to bude mať dopravené už. Za chvíľinku, za tých 5 dní, za 6. Dúfam, že ma nevystraší nejaký bubugaga. A dosť, ty svína, ideš do lavy. Prvú chvíľku, čo nájdem nejakú možnosť na to.
Toto tu sa mi ľúbi, táto česká, jak som si ju zoradil, ježiši, ja jak dobre zoraďujem. Dobre, čo potrebujem na... Potrebujem knižku. To je papier a 3 kože, či... Áno, papier. 2, 3. Papier vykraftím. Toto nezasadím, lebo som zabudol som vodu. Takto sa robí knižka. Takto. Yes, dobre. A teraz 2 diamanty. Bum, bum. A... Boom! Enchanting table. Oh yeah. To sa mi ľúbi. Idem si dať von. Sem niekde si ho dám. Sem. Boom! Ak sa tu spáne nejaká vec, že to čo ničí bloky a zničí mi to polovičku môjho domu, tak ja to akože fakt, že ak si budem musieť stávať nový dom a nebude vyzerať takto, ako vyzerá, zatiaľ vyzerá ešte trošičku divne, ale on bude vyzerať dobre, verte mi. Trust the process. Lapis, takto. Good. Efficiency 1. Dobre, toto tu. To čo som dostal? Enemy som dostal, jej. Čo? Nájsť to. Fuj, pomoc, čo sa deje? Ne, dobre, ja ti vyhodím enemy, zober si ho. Už ho nemám. Už to nič nerobí. Slabý. A čo robí enemy? Čo je? Asi. To si robíš zo mňa prdel. Toto ne. No to, dobre, no tak. Ale možno to stihnem ešte dobehnúť. Možno to stihnem. Vypnem si chat, lebo serem na to. Dobre. Prosím. Dobre, našiel som si domček, ale... Počkať. Neviem, prečo zabugovala sa mi F1, ale... No... Nejde mi odbugovať tá F1. Dobre. Už mi ide, ale... Ja mám celý dom, som mal zničený, to si pamätám. Dobre, ty svinský, odporný, hnusný... Nie! To koľko zničil? Ne, teraz neumieram. Ja neumieram, neumieram, smola. Sice mi to laguje jak hovado, ale neumieram. Dobre, no mám tu svoje veci. Čiastočné svoje veci tu mám. Dobre, potrebujem... Tak. Dobre, potrebujem to všetko pretrediť, aby sa nedespanli veci. Tak, dobre. Toto tu chcem, dobre. Potrebujem čestku. Čestka, dobre. Všetko dávam do čestky, čo mám. Všetko, čo mám do čestky dám a potom si to vytriedím pekne. Ježiš, to čo je za odporný mob? Nenávidím ho teraz, nenávidím. Dobre, no nestratil som až tak veľa. Iba... Joj. Ne. Dobre, počkajte, ja už si zapnem naspäť shadere. Dobre, dal som si shadere, ale... Toto ne. Ani drevo nemám. Tak idem naťažiť. Ne, nejdem. Ne, prosím, že... Dobre. Spápoj si sem dám. Dobre. Jedlo si zoberem. Dobre. Ak má tento tu ešte... Dobre. Ježiši. Nie. Môj domček. Dobre. Či príšera najhnusnejšia na svete v histórii Minecraftu. Ne. Aj trávu si musím naťažiť. Dobre, tráva není problém až taký. Ale moje FPS-ka sú. Ale akože vydržím to. Pre domček všetko. To mohlo byť pekné zakončenie videa.
že všetko sa mi darilo dneska a inak to ten sviňar dokazil. Dobre. Tuto boli slabí. Dobre, ja si to akože pamätám tak čiastočne. Tak. To ide do čestky. Jablčko si dám. Nám. Jo, ja som taký smutný. God damn it. Čo bolo tu? Bloky. Takto. Áno, toto bolo iba takto, zaplnené. Tuto bola ešte... Dobre. Sice som stratil veľa, ale ja to zvládnem. Prekonám svoj smutok, brutálne obrovský. Alebo možno, aj toto tu dám asi skla. Tomu ver. Teraz som dostal skvelý nápad, ako si skrašliť úplne toto poschodie horné. Oveľa skrašliť. Tak. Lock. Ešte ďalší. A tak. Spravím fence. Oak fence. A ešte spravím tak. Dvere. A dobrá, heňak to teraz pekne spravím. Tuto, to bude takto a tuto dám takto pekne okna. Aby som videl na nič. Ale bude to aspoň pekné, že sú tam okienka. Dobre, no, tak akože... Dalo sa dosť, ale... Zvládol som to opraviť. To je to hlavné. A ešte to je vylepšené dokonca trošku. Dole určite bude niečo treba opraviť, veľa toho. To mi klepe na okno. Kto a kde mi... Bracho, buď ticho, ja ťa počujem, ale... Don't go outside. Dobre, nejsem outside, som inside my house. Tak. 5, 4, 3, dobre. Toto odpočíta. Toto si sem odložím. Tak drahý pickaxe, najdrahšia vec, čo mám. Dobre, prešiel som. Veľmi vynikajúce, a ide si dostať túto podlahu. Ne, tu som mal už logy, áno. A ešte aj tuto som mal logy, áno, a tak preto to vyzeralo tak divne tuto hore. Som vedel, že tu mám logy. No, v kole, že mi chýba jediný jeden log. Tak. Idem to. OK. No. Není to tak, jak to bolo predtým, ale stále to vyzerá pekne docela. Všetky veci idem dať sem. Všetky veci, čo som si postivo ukladal, tak sa musím rozhádzať naspäť. Lebo jeden nenažranec škaredý mi to všetko zničil. Nič není vonku. Dobre. Mám enchant table, opravený domček. Akože vonku ešte ne, ale... Podľa mňa by bol dobrý nápad to nechať na budúce. Čiže dúfam, že sa vám video páčilo. Naťažil som celý železný armor a potkal som trošičku agresívnu príšeru, všakže. A na ďalší diel by som toto tu dostával toto tu vrchné poschodie. Vylepšil by som to určite, že ešte tuto dám takto schody z bokov. Fensky by som spravil tam ešte a všetko by som zlepšil. Čiže nezabudnite dať like a odber a čaute.